No ja som riešila vtedy situáciu, že som chcela jednak predať nehnuteľnosť, ktorá bola v zahraničí a chcela som sa presťahovať na Slovensko a kúpiť niečo na Slovensku. Chcela som v podstate hotovú nehnuteľnosť, nakoniec sa to vyvinulo ináč, ale to bol zámer na začiatku. Proste sa mi zmenila životná situácia, takže na to som reflektovala s tým, že sa chcem presťahovať naspäť. Ale pôvodný zámer bol, že som sa chcela vrátiť do mesta, do Bratislavy. Trošku mi chýbal, začal mi chýbať ten ruch. Vyvinulo sa to tak, že som si vlastne nakoniec splnila svoj nejaký dávny sen, že mať to bývanie úplne podľa svojich predstav. Pamätám si jednu takú vetu, ktorú som tedy počula od vlastne makléra, keď sme stáli na terase v jednom veľkom byte v Petržalke a už sme sa nejakú chvíľku poznali a on vtedy povedal, že no neviem si vás tu úplne predstaviť a mne to úplne docvaklo, že toto není ono, že to fakt ako není, že úplne to, čo ja chcem. Začali sme samozrejme hotovými domami, pretože každý mi tak povedal, že nestavaj, je to tragédia, dlho budeš čakať na nejaké stavebné povolenie, je to nekonečný príbeh. A napriek tomu teda mi najviac zahorelo srdce pre nejaký pozemok. Opäť mi tu pomohla realitná kancelária, kde v spolupráci vlastne s architektom mi ten pozemok posúdili. Takže kúpili sme pozemok a postavili sme dom. Najväčšiu neistotu som mala v tom, a prečo som sa vlastne aj obrátila hlavne na expertov, na realitných maklérov, bolo v tom, že som nepoznala trh. Toto bolo vlastne to, čo bolo pre mňa akoby kľúčové, hej? Že prečo chcem spolupracovať s niekým, kto sa orientuje, kto má prehľad a kto ma vie správne navigovať v tom. No, keď sa človek rozhodne, že do toho ide, tak potom už sa teší. Už som len verila, že to dobre dopadne. A dopadlo to dobre. Kde som mala najväčší otáznik? Keby som to riešila sama, mohlo by sa stať, a asi by sa aj stalo, že si vyberiem zle. Buď by to bolo drahé, alebo by to bolo nekvalitné, alebo by to úplne nesplňalo všetky moje podmienky. Proste vybrala by som zle. Čo mi pomohlo sa v tom zorientovať? Maklér bol trpezlivý a stále mi vysvetloval, ale stále ma vlastne vracal k tomu, hej, že čo ja som na začiatku povedala, že čo chcem a čo hľadám. A vždy, keď som z toho nejak akoby unikala mimo, tak stále mi kládol tie správne otázky, že či to naozaj reflektuje na to, čo ja chcem. Úplne prvý moment, keď som si povedala, že yes, toto je dobré, bolo, keď som videla môj pôvodný byt, ktorý bol tak či tak o sebe veľmi pekný, hej, profesionálne nafotený a inzerát spracovaný, napísaný. Nikdy by som to tak neurobila. Vtedy som vedela, že je dobre, že to predám. Akože mala som obavu z toho, že či v tom Maďarsku sa mi to podarí predať, ale keď som videla vlastne tú prácu, ktorú som dostala hneď na začiatku, tak som vedela, že ideme dobre. Zjednodušenie takého môjho kľudu, alebo to, že som dobre spala, lebo som sa spoľahla na to, už som videla, hej, že mám na to odborníkov, ktorí sa postarajú o to, aby som neurobila nejakú hlúposť. Dokonca mi odporúčili a dodali teda odborníkov na to, že som dostala aj architektonický návrh a výstavbu toho nového rodinného domu. Tiež som sa cítila ešte predtým, než som vlastne niekam prišla už tak nejak doma, hej, že najviac ma prekvapilo to, že naozaj to nebolo o tom pre realitku, že poďme rýchlo predajme, rýchlo kúpme. Je to jedno, hlavne aby sme si zinkasovali náš poplatok, akože je nám jedno, však vy ste si vybrali na konci dňa. Aj takto sa to dalo urobiť, hej, že o tom toto nebolo, že to bolo naozaj akoby previesť toho klienta, aby na konci dňa bol spokojný s tým, ako to dopadlo, kde bude žiť. Keby som mala ísť do toho znovu, tak by som neurobila ináč nič. Možno by som skôr zavolala realitku, chvíľu som sa s tým trápila sama, ale ináč by som urobila všetko asi tak úplne rovnako. Každý, kto sa chce do toho pustiť, by mal mať za sebou tým odborníkov, takže pokiaľ sám sa neorientuje aspoň 15 rokov v nehnuteľnostiach a nemá doma technický a stavebný dozor, ktorý mu zhodnotí skryté vady nehnuteľnosti, určite len s odborníkom. Určite nie sami. Neriskovala by som to. Okrem toho teda, že bývam v dome svojich snov.